Vitaj na kanáli Odhalené UAP UFO prípady. Písal sa 26. február roku 2016 a obyvatelia tichej dedinky Pentirch sa chystali na spánok. Nikto z nich netušil, že o pár minút sa ich domovy otrasú v základoch a oblohu nad Walesom zaplnia stroje, ktoré tam podľa oficiálnych záznamov nikdy nemali byť. Kým vláda hovorila o rutinnom cvičení a seizmológovia o slabom zemetrasení, svedkovia na Zemi hľadeli do očí niečomu, čo pripomínalo scénu zo sci-fi filmu. Gigantickému objektu v tvare pyramídy, na ktorý útočila letka vojenských vrtuľníkov. Čo sa v tú noc skutočne stalo? Išlo o prísne tajný test novej technológie, alebo boli ľudia svedkami priameho stretu armády s neznámymi návštevníkmi? Než si tento príbeh rozpovieme, chcem ťa tak ako vždy poprosiť o podporu tohto kanála tým, že mu dáš hneď teraz odber. Ďakujem. Všetko sa to začalo krátko po 3. hodine ráno. Kým väčšina obyvateľov Pentirchu a blízkeho okolia už sladko spala, Gus Clark a jej priateľka boli vonku, aby pozorovali nočnú oblohu. Neskôr povedali: zrazu sme cítili statickú elektrinu vo vzduchu. Vlasy sa nám doslova postavili dúbkom. Ten stroj nebol z tohto sveta. Armáda musela vedieť, že príde. Doslova na neho čakali. Nečakane tiež poklesla teplota a ďalší svedkovia, ktorí boli v tú noc tiež vonku, opisujú rovnaký mrazivý vnem, vzduch akoby zhustol statickou elektrinou. Potom sa to z nenazdajky objavilo. Z nízkych mrakov sa nehlučne vysunul kolos. Nebolo to lietadlo a nebol to ani dron. Bol to obrovský čierny trojuholník, dlhý desiatky metrov, s 3 jasnými svetlami v rohoch a pulzujúcim červeným stredom. Tento objekt sa nevznášal podľa pravidel aerodynamiky. Jednoducho sedel v priestore nad poliami Pentirchu, ako by tam patril odjakživa. Zrazu sa nočná obloha roztrhla a z nedalekých základní vyštartovali vrtuľníky Apache a Chinook v nízkej letovej hladine, a to tak nízko, že obyvatelia cítili vibrácie v hrudi. Čo nasledovalo, nebolo podľa nich žiadne cvičenie. Svedkovia opísali koordinovaný útok. Z materského objektu sa oddelili menšie svietiace gule, ktoré začali manévrovať medzi vrtuľníkmi s neuveriteľnou rýchlosťou. Vyzeralo to ako naháňačka mačky s myšou, spomína neskôr Gus Clark. Potom prišiel záblesk. Nebeské divadlo prerušila séria oslepujúcich explózií, ktoré nenasledovali zvuky hromu alebo nejakých výbuchov, ale neprirodzené vysokofrekvenčné pišťanie. O 3. hodine a 50. minúte ráno sa zem pod Pentirchom otriasla tak silno, že padali obrazy zo stien. Britský geologický prieskum neskôr nameral otrasy s magnitúdou 2,5 Richterovej stupnice. Ale je tu háčik. Epicentrum nebolo hlboko v zemi, ako je tomu zvykom, ale prakticky na povrchu v oblasti Smilok Woods. Miestni sú presvedčení, že nešlo o žiadny tektonický pohyb. Bol to dopad. Niečo veľké narazilo do lesa alebo bolo zostrelené. Svedkovia v nasledujúcich hodinách videli z oblohy padať horiace trosky, ktoré osvetľovali stromy do červena. Kým sa stihli ráno miestni obyvatelia približiť k oblasti dopadu, bola priedušne uzavretá. Nie políciou, ale armádou. Cesty zatarasili biele dodávky bez akéhokoľvek označenia a vojaci v maskáčoch, ktorí návštevníkov a zvedavcov v lese otáčali so slovami o nebezpečnom úniku plynu, alebo mali aj druhú verziu, že išlo o neohlásené vojenské cvičenie. Investigatívci neskôr zistili, že v nasledujúcich dňoch boli z lesa odvážané ťažké náklady pod čiernymi plachtami na nákladných autách. Keď sa prví civilisti konečne dostali na miesto dopadu, našli ohorené koruny stromov, ktoré boli ohnuté smerom nadol, ako by ich zhora pritlačila obrovská sila. No a tiež pôdu, ktorá vykazovala neobvyklé magnetické anomálie. Keď sa svedkovia začali pýtať, čo sa tam v tú noc dialo, narazili na múr mlčania.
Letectvo tvrdilo, že v tú noc prebiehalo cvičenie pod názvom Chameleon. Avšak civilné radarové záznamy z nedalekého letiska ukázali, že v čase incidentu sa na radaroch nezobrazili žiadne ciele, ktoré videli svedkovia zo Zeme. Záver bol, že neboli vôbec radarom zaznamenané alebo boli úmyselne vymazané. Incident v Pentirch zostáva jedným z najmrazivejších svedectiev modernej éry UAP UFO prípadov. Nie kvôli nejakým rozmazaným fotkám alebo svetlám na oblohe, ale kvôli priamej konfrontácii medzi neznámou technológiou a elitnými vojenskými jednotkami. Ak išlo o cvičenie, prečo bolo také agresívne a prečo až vyvolalo otrasy Zeme? Ak išlo o tajný test technológií, prečo ho vykonávali nad obývanou oblasťou a to uprostred noci? Ak to, čo videla Gus Clark a ďalší svedkovia, nebolo z tohto sveta, potom musíme prijať fakt, že v tú februárovú noc sa nad Walesom neodohrávala žiadna hra na vojačikov, ale skutočný anomálny stret. Oficiálne spisy sú možno uzavreté a opečiatkované, ale lesy v okolí Pentirchu si svoje tajomstvo budú pamätať. Pravda o tom, čo armáda v tú noc v skutočnosti ulovila, možno navždy zostane ukrytá v tieni čiernych plachiet nákladných aut, ktoré pred svítaním opustili Smilok Woods. Jedno je však isté. Obyvatelia Pentirchu sa už nikdy nebudú pozerať na nočnú oblohu s rovnakým pokojom ako predtým. Ak sa ti video páčilo, nezabudni mu dať palec hore a ja sa teším na ďalší odhalený UAP UFO prípad z minulosti.